Linka pre deti a mládež IPčko je ohrozená. Občianskému združeniu hrozí, že zatvorí 3 centra pomoci po Slovensku a rozlúči sa s viac ako pätinou psychológov. IPčko od začiatku roka bojuje o finančné prežitie. Vláda niektoré grantové výzvy vôbec nevyhlásila, niektoré meškajú a niektoré osekali. Bezplatná linka ročne pomôže stovkám detí, ktoré chcú spáchať samovraždu a poskytuje psychologickú pomoc už 12 rokov. Viac už s jej riaditeľom Marekom Madrom. Ahoj. Ahoj. Marek, prečo ste sa dostali do situácie, že v podstate voláte o pomoc, ak som to správne pochopila? No, aktuálna naša situácia je presne taká, ako si to zhrnula, že my sme po mesiacoch boja o prežitie a o nejaké interné procesy, kde šetriť a ako šetriť, sa dostali do situácie, že naši zamestnanci, ktorí robia ťažkú prácu, tak nedostávajú mzdu zaplatenú za svoju prácu. A že jediný spôsob, ako to vieme urobiť, je veľmi výrazným spôsobom znížiť počet služieb, ktoré dnes poskytujeme bezplatne našim klientom. Je to aj o tom, že sme... Má to ako keby také dve príčiny. Tá jedna príčina je, že sme videli na začiatku roka, že aký je obrovský počet ľudí, ktorí u nás hľadajú pomoc. Minulý rok to bolo 184 tisíc kontaktov, ktoré sme mali, ktoré sme s tými ľuďmi zvládli. No, vieme, že minulý rok to bol jeden z 10 kontaktov, ktoré sme vybavili. Čiže chceli sme udržať... Prepáč, len te zastavím, aby tomu ľudia rozumeli. Čiže vy ste vybavili 180 tisíc iš proste ľudí, väčšinou deti a mládež. Ano. A aj to bol len každý desiatý a potrebovali by ste krát 10 ešte kapacít, tak, aby ste pomohli každému, kto by chcel hľadať pomoc. Tak, presne tak. A toto bola ako keby tá jeden dôvod, že ako sme nastavovali vlastne rozpočet na tento rok. A druhý bol to, že sme očakávali nejaké príjmy, očakávali sme nejaké projekty, očakávali sme nejaké výzvy. A vedeli sme, že ak sa nám to podarí, ak sa nám podarí uspieť vo všetkých tých súťažiach o verejné zdroje, ak sa nám podarí vytvárať firemné partnerstvá, ak od nás neodídu darcovia, aj tí drobní, ktorí nám posielajú pravidelne peniaze, tak sme to cca dokázali zvládnuť vo veľmi ako keby podobnej veľkosti tej organizácie. Že nechceme rásť, no, lenže od začiatku roka vlastne všetko sa ako keby posúva. A my sme boli od začiatku roka v situácii, že sme vlastne museli neustále prehodnocovať tú našu veľkosť, ten náš rozsah. Od začiatku roka sme začali šetriť tam, kde sa dá a začali sme aj prepúšťať prvých zamestnancov. A dnes sme sa dostali do bodu, že sme sa dostali na hranu, že už viacej nevieme šetriť bez toho, aby sme radikálne nezačali sekať so službami, ktoré máme. A preto sa dnes musíme obracať na verejnosť, pretože máme pocit, že naše možnosti aj kontaktov, komunikácie s predstaviteľmi tejto krajiny, aj tých, ktorí by nám mohli pomôcť, aj zo strany nejakých firemných darcov sa minuli. Vyčerpali sa. A musím povedať, že aj tie výzvy, ktoré, alebo ten predpoklad, ktorý máme teraz, napríklad tie novo vyhlásené súťaže, verejné národné projekty, do ktorých sa môžeme zapojiť, tak zároveň teda zisťujeme, že majú menší objem finančných zdrojov a teda, ak sa nám podarí v nich byť úspešný, tak tie peniaze nám nebudú stačiť na pokrytie tých našich služieb a že určite musíme sekať. Chceme ešte trochu zabojovať a chceme sa obrátiť na verejnosť a poprosiť ľudí, ktorí rozumejú tomu, čo robíme, preto, aby sme dokázali fungovať, existovať. Teraz sú ohrozené 3 centra, vyzerá to na... Dostaneme sa ešte k tým podrobnostiam. Preruším ťa, Marek, že koľko vám vlastne chýbalo, akej sume rozpočtu hovoríme? No, že rozpočet minulý rok bol 2,5 milióna. Chýba nám asi milión na tento rok. My sa snažíme to nejakým spôsobom ako keby riešiť. Posledné 2 mesiace si požičiavame peniaze na to, aby sme pokrývali tie náklady, ktoré musíme mať pokryté, to znamená odvody a podobne. Je pravda, že v tejto chvíli, a čo mi je nesmierne ľúto, je situácia taká, že naši zamestnanci 2 mesiace vlastne nedostali zaplatené a snažia sa nám pomáhať v tej situácii a má to samozrejme dopad nielen na nich, ale aj na celé ich rodiny. Ja som nesmierne hrdý na to, aký máme tím. Je jasné, ale že niektorí si to nemohli dovoliť a aj preto sa musíme s niektorými rozlúčiť a už sme sa aj rozlúčili. Marek, predpokladám, že ste asi komunikovali s niektorými ministerstvami. Ak tomu dobre rozumiem, tak tých grantových schém je niekoľko na rôznych ministerstvách.
Lebo rozmýšľam nad tým, že veď toto je predsa úplne apolitická téma, Marek. Psychické zdravie detí a mládeže. Štát takéto služby dlhodobo nevie poskytovať. Máme obrovský problém s nedostatkom detských psychológov a detských psychiatrov. Obzvlášť po covide sú tie deti naozaj v zúfalom stave. Tak komunikovali ste teda s nejakými ministrami, ktorí pod sebou majú vlastne tieto grantové schémy, že čo je ten skutočný dôvod, prečo to buď mešká, alebo to osekávajú, alebo teda vôbec zrušili tie niektoré výzvy? Túto prácu robím 12 rokov. 12 rokov existuje IPčko a vždy sme v kontakte s tými ľuďmi, ktorí nám môžu pomôcť. A samozrejme aj pri tejto vláde vidíme, že od stoviek z nich sme počuli, aký sme užitoční, aký sme, stokrát sme to počuli naozaj, aký sme užitoční, aký sme jedineční, ako nás potrebujú. Zároveň ale tá pomoc prichádza neskoro, alebo prichádza teda menšia, alebo teda neprichádza vôbec. A práve ako keby na tých ministerstvách, kde podľa mňa najviac ako keby suplujeme tie ich služby, tak napríklad na ministerstve zdravotníctva tam neviem o tom, že by existoval nejaký spôsob, ako by sme mohli byť financovaní, alebo akým spôsobom by nám oni dokázali refundovať tú prácu, ktorú my vlastne namiesto ministerstva zdravotníctva robíme. Čiže tam vôbec taký grant ani nie. Vôbec takéto niečo neexistuje. Áno, sú tam nejaké kroky, vznikol teraz v poslednej dobe najmä ako keby z iniciatívy mnohých podobných mimovládnych organizácií. My sme samozrejme to súčasťou, nejaký fond na podporu duševného zdravia. Ako to bude vyzerať, tak netuším v tejto chvíli. A ak aj nejaké riešenie príde, tak to, čo je naša aktuálna situácia, tak sa zdá, že my krátkodobo to ako keby naozaj nezvládneme v tej veľkosti. Chceme tu služby poskytovať, robíme to, neustále ako keby hľadáme tie riešenia, nové spôsoby. Na ministerstve školstva napríklad tam je taký finančný mechanizmus dotačný, z ktorých dostávame 37 000 eur. Je to v porovnaní s tým, čo potrebujeme, vlastne ako keby veľmi málo. Máme tam ale podané nejaké projekty. My s tými odborníkmi, najmä s odborníkmi z tých ministerstiev, veľa komunikujeme. Veľa. A naozaj dostávame pozitívnu spätnú väzbu. Nikde sme nedostali také, že vás nechceme, vás nepotrebujeme. Ale vlastne tá pomoc ako keby sa nerealizuje, neprichádza. Ešte my sme súčasťou integrovaného záchranného systému, čiže prichádzame do kontaktu s políciou, so záchrannými zložkami, zo 112 nám prepájajú, hovorí. Tam takisto ako keby vznikol v minulý rok rozpočet, alebo teda vznikol spôsob, ako by mohli financovať organizácie, s ktorými chce štát spolupracovať. My sme akreditovaní, čiže s nami teda podľa tej akreditácie štát chce spolupracovať, ale teda ten rozpočet na tú spoluprácu je 0 eur. Keď sa pozrieme na ministerstvo práce, kde takisto to, čo my robíme, sme akreditovaní, sme registrovaní subjekt ako poskytovatelia sociálnych služieb, lenže tie sociálne služby sú vyplácané z rozpočtov obcí, miest a obcí. Tuto je to ako keby veľká taká téma, že vy sa registrujete na vyšších územných celkoch podľa zákona, ktorý teda pripravilo ministerstvo, alebo splňate tie štandardy, ktoré vlastne očakáva to ministerstvo, a potom obce buď majú, alebo nemajú ten rozpočet na to, aby si objednalo takéto služby. Napríklad magistrát, to zase ako keby opačne, magistrát mesta Bratislava nás veľmi podporil, že tie služby si u nás objednal. To proste závisí od konkrétneho závisí človeka, ktorý naozaj tomu šefuje. Závisí to naozaj od nich, od tých úplne konkrétnych ľudí, ktorí nás stretávajú v tom teréne a poznajú tú našu prácu v teréne. Hej, no tak mohli by sme dať do kontextu, že táto vláda ide dať 3 milióny eur len na oslavy troch sviatkov, ktoré proste by mohli ísť aj na iné veci, ale to je skôr moja poznámka pod čiarou, nebudem ťa vôbec do tohto ťahať. Marek, za tých 12 rokov, čo fungujete, vy ste zažili rôzne vlády, to nie je, že by ste fungovali proste len za nejakej politickej garnitúry, pretože vám je to úplne jedno, hej, vy poskytujete psychologickú pomoc deťom a mládeži a zažili ste teda naozaj celé politické spektrum. Toto je prvýkrát, čo máte takúto situáciu? Takúto situáciu sme nikdy nemali. Je to asi najhoršie obdobie, aké v tom IPčku zažívame. Ja som z toho veľmi nešťastný, že sa to deje. Nevieme s tým pohnúť. A zároveň je to niečo, čomu tá profesionálna organizácia. My sme z začiatku vznikli ako dobrovoľnícka iniciatíva psychológov, ktorí chcú vo voľnom čase pomáhať. Lenže za tie roky sme
sme sa tak etablovali a zároveň nie je možné pri tom obrovskom množstve naozaj ťažkých vecí, ktoré riešime, či sú to následky zemetrasenia alebo nejakých tragických udalostí, ja neviem, spiske kapitule, alebo tie jedinečné príbehy ľudí, ktorí naozaj prídu k nám, vďaka tomu, že sme dostupní non-stop v tých regiónoch, tak naozaj k nám chodia ľudia o druhej v noci absolútne v zúfalom stave a chcú pomoc, alebo nás volajú na kolejnice. My vieme, že tí ľudia naozaj potrebujú pomoc, že tá situácia s tým duševným zdravím sa zhoršuje a za to nemôže ani jedna vláda, to nie je ako keby... Že... No, môže, keby sme podporovali viac psychické zdravie, tak asi by sme mohli... No ten problém je v tom, že celá tá oblasť nemá vôbec ten fokus, ktorý tá oblasť potrebuje. Naprieč politickým spektrom opäť, teda žiadna vláda na toto nejaký zásadný fokus nemala, to je pravda. No, ty si to už naznačoval, Marek, a som ťa vtedy stopla, že čo by to teda znamenalo v praxi, ak nezoženiete tie financie teda. Tak ja som to na začiatku hovorila, že by ste zatvorili zrejme 3 centra pomoci. Vy ste teda postupne otvárali také tie machoviská, ktoré máte po celom Slovensku, kde môžu proste deti a mládež prísť aj osobne a dostanú pomoc. Aj tam mnohí chodia, aj v ťažkých stavoch, ako si presne povedala. Tak ktoré 3 centra to sú, ktoré by ste museli zrušiť? Možno trošku vysvetlím, čo robíme. Poskytujeme pomoc najmä cez linky pomoci. To si ľudia ako keby tak predstavujú, IPčko si často spájajú s internetovou poradňou. Čiže cez chat, cez e-mail, cez video a cez telefón. Je pravda, že tie služby pomoci cez linky nevyužívajú veľmi mladí ľudia, ale naozaj už dnes ľudia všetkých vekov, čiže všetci. Vyzerá to tak z tých štatistík, že naozaj sme extrémne využívanou linkou pomoci. No, potom máme druhý taký projekt, vlastne sme museli vytvoriť taký plán B, že keď na tej telefonickej linke tú krízovú situáciu máš, tak potrebuješ toho človeka niekde poslať. Lenže keďže my vieme, ako funguje ten systém, alebo že ku psychiatrovi čakáš pol roka na termín, alebo aj viac v niektorých regiónoch absolútne, že tá sieť pomoci je deravá, že ani psychológa vlastne nedostane hneď okamžite vtedy, keď ho potrebuješ, lebo ich je tu tak málo a tá sieť je takisto nerovnomerne rozložená, tak sme vytvorili lokálne, v každom krajskom meste sme vytvorili jedno centrum, krízové centrum pomoci, kde môžete non-stop prísť a nájdete tam okamžite psychológa tú okamžitú pomoc. Čiže 8 centier máte. Máme ich v každom kraji, plus máme 9. v Michalovciach, pretože to je pre nás taký špecifický región, odkiaľ máme veľa kontaktov, najmä na tých linkách pomoci. A aby som to tak zjednodušil, tak kým vás zastabilizuje ten psychológ v tom centre krízovej intervencie a čakáte na ten termín, lebo tá veľká časť našej práce psychologickej je motivovať tých ľudí, aby využívali ten systém, ktorý tu my máme. Že my ako keby... Vy poskytujete akutnú pomoc. Akutnú pomoc, áno. Presne tak. Ale nie je to o jednom kontakte, je to často 7, 10, 15, 20 kontaktov, koľko ten človek potrebuje, kým je v tej akutnej situácii, napríklad po strate dieťaťa alebo pri nejakej nehode, keď sa niečo naozaj vážne udeje, po znásilnení a podobne. My sme takí ako keby sprievodcovia a taká krízová pomoc. Tak kým ten človek počká na ten termín, kým sa vôbec dostane niekam, tak veľmi často tí ľudia využívajú naše kluby. A tých klubov je 5. V Bratislave je to Machovisko, v Trnave je to Flag klub, v Nitre je to ID klub, v Prešove je to Ohrozený karate klub a v Michalovciach je to Connect klub. Vždy tie miesta pomoci tak vyzerajú vlastne tak, že vy tam 4-krát za týždeň, najmä vo večerných hodinách, môžete prísť. A okrem toho, že tam je nejaký pravidelný program, že tam sú diskusie, že sú tam koncerty, že tam ako keby môžete tráviť svoj voľný čas, tak okrem toho sú tam psychológovia, ktorí vlastne vytvárajú ten personál. Ten psychológ ti čapuje ten nealkoholický nápoj a popri tom sa ťa rozpráva, sa ťa pýta, ako sa máš. Je to naozaj ako keby veľmi neformálna pomoc, kde sa miešajú ľudia, ktorí prichádzajú na ten program a nevedia, že majú problém, alebo teda neprichádzajú riešiť problém s ľuďmi, ktorí sú v tej akutnej životnej situácii. Je to také inkluzívne miesto. Komunitné centrum vlastne. Že absolútne, absolútne tam vzniká komunita, ktorá je vlastne podporná pre tých ľudí a oni dokážu vydržať ten čas, kým sa dostanú do nejakého systému pomoci. Toto asi robíme. Aktuálne máme v ohrození naše centrum lokálne v Trenčíne, v Banskej Bystrici a vyzerá to teda, čo v Prešove budeme musieť zatvoriť ten klub. A teda ešte prepáč, iba to dokončím, že to, čo ešte ako keby sa nám deje, že my od začiatku roka znižujeme aj počet psychológov na tých našich linkách pomoci. Často ľudia hovoria, že k nám sa nedá dopísať, nedá sa k nám dovolať. A je to práve kvôli tomu, že my vybavíme 1 z 10 takýchto kontaktov. A pretože tí naši psychológovia, ich je tam stále menej a menej na tých linkách pomoci,
veľmi sme sa snažili, aby v jednu chvíľu sme dokázali zabezpečiť 4-5 psychológov, ktorí v jednu chvíľu dokážu byť tam pre tých ľudí. Ale to je na 24 hodinovú prevádzku naozaj veľmi veľa ľudí, ktorí si v tejto chvíli nevieme dovoliť. A dostali sme sa do situácie, že jeden človek je na telefóne, jeden psychológ je na telefóne v každú chvíľu, jeden človek je na čete, jeden je na maili a zároveň je ten jeden supervizor, ktorý vlastne zabezpečuje tú kvalitu tých služieb. Čiže my neustále musíme znižovať ešte počet ľudí na tých linkách, že znižujeme dostupnosť. Rozumiem. No, ty si to už naznačoval, že teda dúfate, že by vám pomohli aj ľudia. Tak skús povedať, že ako by vám mohli pomôcť, keď nás teraz pozerajú. Dajme tomu, že príjmime ten fakt, že asi sa to so žiadnymi grantami teraz nepodarí, tak kde vás môžu ľudia podporiť? Máme v podstate 6 týždňov na to, aby sme niečo ešte dokázali urobiť preto, aby sme dokázali znížiť tie dopady tej situácie, ktorú aktuálne zažívame. Preto máme pocit, že naozaj nestihne prísť štát so žiadnym riešením pre nás ani v tej chvíli, v tejto chvíli. Dúfame, že existujú také možnosti, ale nevidíme ich, že by nám ľudia dokázali pomôcť udržať napríklad tieto služby pomoci v takom rozsahu, ako ich máme teraz. A preto sa obraciame na ľudí a prosíme ich o to, že ak im dáva zmysel, čo robíme, ak majú pocit, že nám môžu pomôcť, tak nám veľmi pomôže to, keď sa rozhodnú nám pravidelne darovať peniaze. Niekedy naozaj je to o 5 eurách, niekto 50 eur nám dokáže posielať mesačne, alebo 100 eur. Veľmi nám to pomôže zabezpečiť aspoň ten základný chod a zvýšiť samozrejme tie príjmy, ktoré dnes máme. To, čo potrebujeme, je napríklad aj firmy, ktoré premyšľajú o tom, že do čoho by mohli, k akej nejaké myšlienke by sa mohli pripojiť, aby sa pripojili k nám, pretože tá oblasť duševného zdravia je naozaj nesmierne dôležitá. My sme spojení s rôznymi takými tými transparentnými portálmi, napríklad jeden z nich je Darujme. Čiže na Darujme máme vyhlásenú výzvu, kde prosíme ľudí o pomoc. Dostať sa tam dá je úplne jednoducho. Paradoxne cez náš web ipečko.sk/, podporte nás, tak tam sa vám, ale už aj keď navštívite ten náš web, tak sa dostanete k tej darovacej stránke. Asi aj sociálne siete, tam to všade máte, čiže tam si to už ľudia nájdu. Marek, aký máte vlastne tento rok? A teraz sa pýtam nie na tú finančnú stránku, ale na to, že aký typ klientov vám vlastne volá, akí ľudia sa na vás obracajú. Proste po covide sme veľa mali aj spoločných rozhovorov o tom, že deti a mládež sú naozaj v zlom psychickom stave, že mnohí sa seba poškodzujú, viacerí majú samovražedné myšlienky, že tá osamelosť je tam tiež veľmi veľká spolu s úzkosťami. Boli tu aj lekári, ktorí hovorili, že na detskej psychiatrii hospitalizujú naozaj len deti, ktorým ide o život a na prezvyšok vlastne nemajú vôbec miesta. Tak ako to je tento rok? S čím sa na vás najčastejšie obracajú? Začnem od konca. To, čo si hovorila, tá situácia na detských psychiatriách, tak naša skúsenosť je, že toto sa presúva aj na dospelácké psychiatrie, že ani tam už nie je miesto. A keď tak tam väčšina tých pacientov, ktorí sú prijatí v akutnom stave, po pokuse o samovraždu, čiže po ňom, tam zostávajú 24 hodín, niektorí výnimočne zostávajú dlhšie a to práve kvôli tomu, že oni naozaj nemajú kapacity, že oni sa snažia zastabilizovať tých ľudí a potom ich najčastejšie odporúčajú na nejakú ambulanciu, kde teda ten človek čaká, alebo sa stáva aj to, že nás odporúčajú nás ako tú záchrannú pomoc. Od začiatku roka sme mali 82 tisíc kontaktov. 82 tisíc ľudí, ktorých sme od začiatku roka pomohli, s ktorými sme hovorili. Najčastejšie stále sa stretávame s ľuďmi, ktorí u nás hovoria o tom pocite absolútnej osamelosti. To, čo nám rastie, sú myšlienky na samovraždu. Stúpa nám aj taká zvláštna téma, o ktorej sa podľa mňa tu veľmi málo hovorí, a to sú následky nejaké radikalizácie alebo strach z nejakých prejavov extrémizmu, radikalizácie. To je možno tá polarizácia, ktorú cítime v spoločnosti. Presne tak. Mm-hmm. Potom samozrejme je to sebapoškodzovanie, sú to úzkostné stavy, sú to ľudia, ktorí zažívajú nejaké traumatické skúsenosti, či znásilnenie a podobne. Sú to ľudia naozaj v tých najťažších životných situáciách, ktoré si len viete predstaviť, a tí ľudia nás často nekontaktujú, pretože si myslia, že im pomôžeme. Oni len majú pocit, že to potrebujú s niekým zdieľať, že to už nevedia udržať sebe sami a že potrebujú niekomu o tom povedať, čo prežívajú. Boja sa to povedať svojim blízkym, už absolútne sa boja vyhľadať pomoc práve kvôli tej obrovskej stigme, ktorá tu v tej krajine stále v tej oblasti duševných bolestí funguje. A narastá nám takisto počet ľudí, ktorí sú v tej akutnej fáze ukončenia života.
A to, čo ako keby prichádza a nás tak veľmi prekvapuje, je, že ľudia veľmi často teraz spájajú práve tú svoju dezilúziu, tú svoju vnútornú bolesť s tou absolútnou beznádejou z tej spoločenskej situácie, v ktorej sme, že predtým to veľa bolo o takých tých osobných príbehoch tých ľudí, že toto sa mi nedarí v živote žiť, urobil som nejaké chyby a preto si neviem predstaviť, ako budem ďalej žiť. A teraz oveľa častejšie zažívame naozaj to, že sa to spája s takoutou spoločenskou situáciou. No, videla som teraz zaujímavú knihu v Spojených štátoch amerických o osamelosti. A hovorila sa o tom, že to je vlastne epidémia, ktorá postihuje najmä mladých mužov. Aj ty to tak vnímaš, že chlapci sa v tomto majú horšie ako dievčatá? Máme na Slovensku na to dokonca aj dáta, že dievčatá sú schopné hľadať pomoc, sú schopné o tom hovoriť a chalani o tom stále nehovoria a zostávajú v tých presvedčeniach sami. To, čo je taký ako keby náš fenomén, je, že tu v tej našej kultúre začína raz počet mladých mužov, ktorí budujú taký ten kult maskulinity a toho... Andrew Tate presne, effect, hej? Presne, ako keby stále toto u nás ako keby tak narastá a je to aj vplyvom toho, že tu máme influencerov, ktorí to veľmi výrazným spôsobom tu podporujú. Taký ten mačizmus. Predpokladám, že tým chlapcom potom psychicky nie je lepšie, no, keď toto sleduje. Že oni absolútne tým trpia, vôbec zahnevajú vlastne na celý svet a ocitajú sa izolovaní a sami. To, čo ešte ako keby my zažívame, je naozaj to, že máme taký tým psychológov, ktorí online dohľadávajú ľudí, ktorí na internete napríklad plánujú svoju samovraždu a podobne. A to veľmi často napríklad súvisí s týmito pocitmi osamelosti. A oni hľadajú nejakú komunitu, niekoho, kto im bude rozumieť a internet im dáva na to obrovský priestor, aby takéhoto človeka našli. Samozrejme, že potom a my celkovo na Slovensku máme problém s tým militantným akceleracionizmom, čo presne ako keby súvisí s Andrew Tate fenoménom, alebo teda s ľuďmi, ktorí podobne ako keby vystavujú ten svoj svetonázor. A práve týchto zachytávame v tých online komunitách ako tí, ktorí sú absolútne bezprizorní a majú pocit, že myšlienky, ktoré získajú vďaka takýmto komunitám alebo týmto komunikáciám na sociálnych sieťach, tak ich vlastne uzatvárajú do absolútnej izolácie a majú pocit, že z toho sa nedá vyjsť von, pretože nemajú iné vzory, ako to ustať, tie krízy, ktorým čelia. Hej, tak možno by vaše služby potrebovali najmä tí influenceri, ktorí by to potom nešírili ďalej, to by bolo tiež asi pozitívne. No, dievčatá zase naopak majú veľký problém s poruchami príjmu potravy, aj nejakým sebaobrazom, sebapoškodzovaním. To sedí? Alebo je to len môj pocit? Sedí to úplne. Na Slovensku máme fantastickú organizáciu, ktorá práve ako aj na, ja by som povedal, že na svetovej úrovni poskytuje pomoc práve pri poruchách príjmu potravy. Tá organizácia sa volá Chuť žiť, alebo je známa pod týmto názvom. Viem, že majú stovky a stovky klientov, máme ich aj spoločných, že spolupracujeme pri tých prípadoch. Práve v tejto oblasti naozaj na Slovensku sme aj pomerne ako naozaj, že dobrí, ale tých poruch príjmu potravy a celej tej témy aj u dievčat fakt výrazne narastá. No, vy ste, Mark, pomáhali, aj keď polícia napríklad potrebovala pracovať so strelcom na Zámockej. Tak vy máte vlastne pomerne široký záber, rozumiem tomu správne? No, krízové situácie, krízové komunikácie, to je práve akoby to, na čo sa my zameriavame, v čom chceme byť dobrí, v čom sa aj profesionalizujeme, v čom máme veľa výcviku aj zo zahraničia a podobne. Tá téma Zámocka alebo tá spolupráca, my veľmi intenzívne spolupracujeme napríklad s odborom počítačovej kriminality na Národnej kriminálnej agentúre alebo s protiteroristickou centrálou Národnej kriminálnej agentúry. My tam stretávame odborníkov, ktorí si uvedomujú, ako veľmi dôležité je mať tých ľudí naozaj v teréne, ktorí dokážu odviesť tie rozhovory absolútne profesionálne, ale zároveň majú tu možnosť nebyť zviazaní tým systémom alebo tými štruktúrami, ktoré tu máme. A takto využíva polícia aj tie naše služby, aj tú našu profesionalitu. Ak môžem k tomu iba dve také vety, že veľmi často sa nám napríklad deje, za čo som rád. Že ideme ako keby nad rámec toho, čo verejnosť pozná, že veľa nás prizývajú do situácií,
kedy napríklad polícia zabráni alebo identifikuje niekoho, kto je nejakým spôsobom rizikový, že by chcel útočiť v školách, strieľať v školách a podobne. A nám dá možnosť s nimi pracovať, s nimi hovoriť, identifikovať to riziko. Ale viete, nedá sa len tých ľudí ako keby všetkých pozbierať a všetkých zatvoriť niekde. Sú to mladí ľudia a my s nimi vieme pracovať. Ešte pri tých témach radikalizácie alebo tých útokov, teroristických činov, tak my vieme, že v každej chvíli sa dá zasiahnuť a v každej chvíli sa dá tomu, kto je rizikový, pomôcť. Moja spomienka na rozhovor s Jurajom Krajčíkom bola presne akoby o tom, že pre mňa to bol vystrašený chlapec, ktorý urobil hrozné veci a samozrejme, že tie jeho presvedčenia on nikdy neolutoval a vedel, že musí zomrieť. A keď sa stretávame s tými inými ľuďmi, ktorí sa nedostanú až sem, ale sú pripravení tu a teraz útočiť, tak vieme, že ako náhle zažijú, že je tam niekto pre nich, že ich počúva, že sú zrazu vypočutí a zrazu majú pocit, že nie sú hodnotení, že na ten svet sa dá nazerať aj trošku inak, že im neberiete tých presvedčenia, ale dokážete sa k ním pripojiť a meniť ich, tak to naozaj funguje. A som hrdý na to, že IPčko aj v takýchto situáciách je, aj pri tých záchranných zložkách, aj pri polícii a dokážeme aj takýmto spôsobom naozaj efektívne pomáhať. Ale potrebujeme všetci spolupracovať. Na Slovensku tá moja skúsenosť je ako keby taká, že tie jednotlivé rezorty, napríklad pri tejto téme, rezort školstva, kde máme napríklad tých žiakov, ktorí sa dnes radikalizujú a môžu byť rizikoví pre to svoje okolie, tak oni nikdy si vlastne nevymieniali informácie s policajným zborom, s ministerstvom vnútra. A dnes má táto vláda ešte takú špeciálnu príležitosť, keďže všetci vlastne tieto rezorty sú z jednej politickej strany, tak naozaj je to príležitosť niečo s tým urobiť a prepojiť to a vymieňať si tie informácie. Často IPčko je práve ten, kto im ponúka takéto priestory. Robíte mediátora, na to, aby, hej, ministerstvám. Aby si takéto informácie dokázali vymeniť. Rozumiem úplne. No, vy, Marek, zasahujete aj pri ľuďoch, ktorí vám zavolajú, že chcú spáchať samovraždu. Mm-hmm. A oni vám nevolajú už preto, že by to chceli zvrátiť, ale nechcú byť pri tom sami, aspoň tak si mi to ty vždy popisoval. Ale dokážete to často aj zvrátiť a pomôcť tým ľuďom, ktorí sú teda v obrovskej bolesti, preto sa rozhodnú k takémuto kroku. Tak len aby sme nakreslili ten obrázok, že čo bude, keď by ste nedostali vlastne tú finančnú pomoc. Ako často zasahujete napríklad pri týchto pokusoch o samovraždu? Čo znamená, že to budete tiež musieť už sa osekať, ak tomu rozumiem správne? Mám tu dáta z tých regiónov, ktoré sú práve ohrozené. My na Koleniciach najčastejšie napríklad na miesta, kde dochádza najčastejšie na Slovensku k tým tragédiám, samozrejme sú to domácnosti, ale keď sa pozrieme na nejaké konkrétne miesta, ktoré vieme lokalizovať, tak áno, veľa samovraždy je práve na Koleniciach a my poznáme tie najčastejšie miesta, kde k tým tragédiám dochádza a veľmi často ľudia práve prichádzajú na tie miesta, kde už nejaká samovražda predtým bola. Na tie miesta umiestňujeme také tabule, kde vlastne pozývame ľudí, že neostávajú teraz o samote v tom, čo prežívaš, nemáš už čo stratiť, zavolaj. A bol to taký naivný projektík, my sme si mysleli, že to je také, že aký to môže priniesť efekt. A jedna tabula. Naozaj, že stovky ľudí nás už kontaktovali vďaka tým tabuliám a volali nie preto, aby sme im pomohli, ale preto, aby pri tom umieraní, keď to poviem úplne priamo, pri tom čakaní na ten vlak, aby neboli sami. Aby niekomu ešte mohli odkázať, že prečo to vlastne robia. A aby aj často chcú odvahu, zbierať odvahu na to, aby ten čin dokonali. A pri tom zážitku, ktorý majú v tom rozhovore s našim psychologom na linke, naozaj extrémne vyškolení ľudia, sú tam profesionáli, zažijú to, že je tu zrazu niekto v tej situácii so mnou a my samozrejme spochybníme to ich rozhodnutie a veľmi často vďaka tomu, že máme možnosť aj toho výjazdového tímu za nimi a máme tie regionálne centrá, tak tí ľudia dokážu prísť za nami. Stáva sa to naozaj za rok, takáto situácia práve z tých Kolajnic, za rok je možno 100-krát. Čiže keď sa pozrieme na tie štatistiky tých dokonaných samovrážd, tak je to naozaj že obrovské číslo, kde my tým ľuďom vďaka tabuli na Koleniciach a vďaka tomu nášmu systému dokážeme pomôcť. Keď sa pozrieme na tie regióny,
my sme v Trenčine napríklad, ktorý je ohrozený za tie 2 roky, poskytli 2632 intervencií. V Banskej Bystrici, kde ešte špecifická je tá téma radikalizácia, ako keby taká naozaj, že veľmi vypuklá. Máme tam veľmi veľa aktívnych prípadov, ktoré riešime aj spolu v políciou, kde sa snažíme tým ľuďom pomôcť a zmeniť to, zvrátiť to. Tak práve v Banskej Bystrici máme 2731 prípadov ľudí, ktorým sme pomohli. No a asi najviac je v tom Prešove. 14 027 krát sme pomáhali ľuďom práve v týchto regiónoch. Ja keď si predstavím, že toto nebudeme môcť robiť, tak to je niečo, kde naši psychológovia na linkách hovoria, že no ja teraz mám kam toho človeka poslať, ale povedzte mi, že kam ho pošlem, keď ho nebudem mať kam. A keď tam nebudem mať ten výjazdový tím, že sú to stovky tisíce ľudí, ktorí od nás v tých regiónoch vlastne hľadajú tú pomoc. Vieme sa pozrieť aj na štatistiky napríklad školských psychológov alebo toho systému, že aké vlastne služby v tých regiónoch máme. Tie naše týmy, oni často suplujú to, čo v tých regiónoch najviac chýba, alebo tam nosia to know-how, ktoré máme z iných regiónov a snažíme sa prepájať tých jednotlivých aktérov a tie systémy aj tam. No to popri tom, ako pomáhame tým ľuďom. To bola ďalšia otázka, že vlastne ty si povedal, že napríklad tie Michalovce ste mali nejaké špecifické práve pre nejaký typ pomoci. Tak prečo Prešov alebo Michalovce majú o toľko horšie čísla ako niektoré iné centra? Je to práve kvôli tomu, že tam nie je dostupná tá pomoc. Mám tu pred sebou štatistiku, napríklad, že v Prešovskom kraji máme na stredných školách v celom Prešovskom kraji, čo je teda najväčší slovenský kraj, 8 školských psychológov. 8. Ešte raz to môžem povedať, 8. Na základných školách ich je tam trochu viac, ich 50. A napríklad v materskej škole v Prešove je 1. Ja nechcem hovoriť o tom, že za to môžu tí politici, ale že v tom regióne sa naozaj tieto služby pomoci rozvíjajú veľmi pomaly. Sú tam rozvinuté možno iné služby pomoci, ale pre túto oblasť duševného zdravia je to naozaj veľmi zlé. Napríklad v Michalovciach je dokonca aj psychiatrická nemocnica, s ktorou my veľmi úzko spolupracujeme. Tie služby tam sú, ale tam, kde je tá pomoc, tak tí ľudia zároveň vedia, že o tú pomoc treba žiadať. A je to, tie Michalovce sú také špecifické mesto pre nás, aj celý ten región, tá oblasť, že tí ľudia, aj tí mladí ľudia žijú v takej beznádeji a oni všetci chcú odtiaľ odísť preč. A my sme tam otvorili klub práve preto, aby sme s nimi hovorili o tom, ako tie Michalovce sa dajú opraviť, ako si oni tam môžu vybudovať ten svoj vlastný život tak, aby to dávalo zmysel. Keď spomeniem tú našu skúsenosť, v každom tom regióne máme nejakú špecifickú skúsenosť. V Michalovciach napríklad zažívame to, že tam, keď sme otvorili ten klub, tak ten náš klub má nejaké pravidlá, napríklad to, že sa tam správame slušne, že tam nie je žiaden alkohol, že sa tam nesmú brať drogy, nepodáva sa tam žiaden alkohol. Je tam také tie základné pravidlá slušného správania jeden voči druhému, aj nastavovanie hraníc. A keď sme toto vlastne predstavili tým mladým ľuďom, ktorých sa do toho nášho miniklubu v Michalovciach nasačkovalo každý deň 60, to sa ako keby, že keď si predstavíte, že 60 ľudí na 40 metrov štvorcových a oni tam sú a stoja tam, ale sú radi, lebo sú tam všetci spolu a hľadajú si ten svoj vlastný priestor, tak to, čo sme tam zažili, keď sme oslovili tie pravidla, bolo, že nám hovorili, že, lebo jedno z tých pravidel je, že bez zbraní tam chodíme. A oni všetci sa na nás pozreli a hovoria, že ale u nás to tak chodí. A tí mladí ľudia v tých Michalovciach začali vyťahovať nože, vyťahovať zbranie. Hovoria, že a to nás teraz vyhodíte odtiaľto? Absolútne iný typ práce s tými mladými ľuďmi tam, ako v iných regiónoch. Mm-hmm. A ten strach, ktorý v nich je, nás absolútne paralizoval, šokoval. My sme hľadali spôsob, ako tam fungovať tak, aby to bolo bezpečné pre tých našich kolegyne tam. A samozrejme, že sme na to prišli po tých mesiacoch práce. A keď sme potom prišli za vedenie mesta a hovoríme, že toto sú naše skúsenosti tu, tak na nás naozaj pozerali, že to sa nedieje, to určite popieranie, nie. No, Marek, veľmi vám držím palce. Verím, že aj týmto rozhovorom sme trochu pomohli. A mám pre teba úplne záverečnú otázku. Ty si opisoval tú ťažkú dobu, v ktorej sme. Je naozaj tá skepsa a polarizácia citeľná v krajine.
A druhá vec je, že Slovensko je aj v zlej finančnej situácii, čiže proste tie konsolidačné opatrenia budú zasahovať aj nejaké grantové schémy. Ja viem, že vy teda sa sieťujete ako mimovládne organizácie medzi sebou, tak nebude toto scenár, ktorý sa bude vlastne najbližšie mesiace opakovať aj pre iné mimovládky, ktoré robia možno iný druh práce ako vy, ale tiež dôležitý v nejakej svojej oblasti, že vlastne keď sa sieťujete, že sa rozprávate o tom, že vlastne mimovládky čaká asi zrejme veľmi ťažká doba, ktorá bez toho, aby vám ľudia pomohli mimo štátu, zrejme nepôjde. Tak ako hovoríš, ja viem, že nie sme jediná organizácia v takejto situácii a veľa o tom diskutujeme. My sme možno nabrali tú odvahu o tom hovoriť a hovoriť aj o tom, že aj možno robíme chyby pri tých rozhodnutiach, aj chceme poskytovať tú pomoc veľmi výrazne, chceme byť pri tých ľuďoch. Asi veľa to teraz bude závisieť od ľudí, ale podľa mňa aj od firiem, ktoré sa rozhodnú proste pridať sa k tomu spoločnému dobru, spoločenskému dobru a pridať sa k nejakej myšlienke. Moja skúsenosť ale s tými politikmi je, že oni majú okolo seba odborníkov, s ktorými sa dá diskutovať. A to ma prekvapuje, to ma ako keby nabíja tou pozitívnou, nejakým pozitívnym pohľadom, ale tá naša aktuálna situácia je naozaj hrozná a my to nemusíme prežiť, kým nastavia nejaký systém, aby sme nejako mohli fungovať. Oni si uvedomujú, že tá situácia je naozaj aj v tej oblasti atmosféry škole, napríklad v tej oblasti duševného zdravia u mladých ľudí je hrozná a že s tým nedokážu len tak pomôcť sami, že to nedokážu vyriešiť sami. Ale teda je to veľmi pomalé a nás to stojí naozaj čas, priestor na to, aby sme mohli byť pri tých, ktorí to potrebujú, vtedy, kedy to potrebujú. Tak za seba ti sľubujem, že sa budem na to pýtať aj politikov. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel, riaditeľ IPčka, Marek Madro. Ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.